Môžeš. A.k.a. Osraté slipy. Teraz ideme do nášho hlavného tanečného Štúdia. kde budú prebiehať naše veľké tanečky a kde sa všetci na nás budú smiať, že akí sme debili, ale my budeme rapovať a jamovať a hlavne budeme improvizovať. A túto sa ma niekto teraz pýta niečo, ale zoberieme to, keď chce. Zober to, lebo ja fajčím. Donútra sa dnes, dobre? Ďakujem. Dobre. Ideme donútra teraz. Aj naši Obchodný... Počkaj, máme tu fanušku. To je fanúšik? Fanúšik bol úplne zbytočný v tomto programe. Ale ne, pozrite, jak pekne fajčí. Pozdrav rodičov. Ideme ďalej. Marek, hovor. Hovor hlasnejšie. Teraz nás tu vítajú tieto naše spolužiačky. Majko, forever! Myslel som, že to tu bude väčšie, ale je to celkovo veľmi malé a nebude sa tu dať nič robiť. Ideme za nimi. Teraz poď za mňou. Neviem, kam s tým mám ísť. Kam mám toto zobrať? To určite nie je to. Kam mám to zobrať? Dosadu tam, To keď ktorú tú veľkú časť sa to vydám to a... Natáčaj ma? Natáčam, všetko natáčam. Ja neviem. Volámeš. Dobre, v pohode, to je všetko. Ešte mi budú nadávať za to, že som to sem doniesol. Ideme za opilcami. Kde sú? Čaungi, pozdrav. Zapýtam ťa, či chcete to. Čau. Jano, zase piješ? Ne, už ne. Ja už dneska nepijem. Neviem, nenašel.